Raz som sa zamyslela nad tým, ako asi vyzerá cesta svetla zo slnka na zem. Dobrý deň. Vaša cesta na zem začne za chvíľu. Za chvíľu? Áno. Máte presne 8 minút a 20 sekúnd, aby ste sa dostali na zem. Vaša cesta začne za 3, 2, 1, teraz. To je krása. Ahoj. Čau. Akého svetelného zdroja cestuješ? Zo slnka na zem to mám asi 8 minút a 20 sekúnd. A ty? Ja pochádzam z druhej najbližšej hviezdy k tejto slnečnej sústavy. Cestujem už 4,22 svetelných rokov. A ako sa volá tá hviezda? Proxima Centauri. Čau. Ahoj. ...300 000 km za sekundu. Vynikajúca rýchlosť. Čo? Rútiete sa teleso vesmírom? Aha, pozri. Padajúca hviezda. Ale, to je ďalší sprostý meteorit. No konečne. Dobrý. Ahoj. Vidno, že to máš blízko k tvojmu cieľu. To mám. A vy? Cestujem už približne 16 000 svetelných rokov. To je dosť. Pochádzam z najvzdialenejšej hviezdy, akú doteraz objavili. Tá hviezda je označená WTV-26, patriaca do hviezdokopy Westerlund 1. To som nevedel. To som si myslel. Ahoj. Dovidenia. Wow. Toto je moja predstava.